Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Angličtina pre začiatočníkov, kde spoločne krok za krokom prechádzame základ angličtiny, tipy na učenie a hlavne tipy na zvládnutie anglickej konverzácie s radosťou a bez stresu. Som Alex, súkromná lektorka angličtiny pre začiatočníkov a v tejto epizóde vám chcem ukázať, aká jednoduchá môže byť anglická konverzácia. Často na Slovensku vidím, že ľudia sa 9 rokov učia angličtinu a dotiahnu to na maturitu na B1 alebo B2, no nevedia, ako angličtinu použiť v reálnom živote. V škole zvládame zložité gramatické časy, no v praxi nevieme poskladať jednoduchú otázku. A preto idem ja na to z opačného konca a na lekciách učím mojich začiatočníkov rozprávať hneď od prvej lekcie. Učím ich, ako používať slovesá v prítomnom čase, ako tvoriť otázky a ukladať slova do vied podľa správneho slovosledu. A dnes tento prehľadný návod, ako zvládnuť jednoduchú konverzáciu v 5 krokoch, naučím aj vás. Inak, ak by sa vám zišli tieto základy angličtiny zhrnuté v PDF forme, tak si určite stiahnite môj e-book zdarma, nechám vám odkaz v popise epizódy. V druhej epizóde tohto podcastu sme si prešli prítomný čas jednoduchý. Dnes na to nadviažeme a naučíme sa tvoriť otázky a konverzovať. Poďme sa teda pozrieť na 5 krokov k jednoduchej anglickej konverzácii. Krok 1. Naučte sa sloveso byť. Bude vám to stačiť k predstaveniu sa a ku krátkej konverzácii. Napríklad Hi, I'm Alex. I'm an English teacher. I'm 29. I'm from Slovakia. And you? Podobne môžete povedať niečo o svojich blízkych alebo o svojej práci. Napríklad My sisters are very smart alebo My job is really interesting. My home is beautiful. A tak sme povedali, že moje sestry sú veľmi inteligentné, moja práca je zaujímavá a môj domov je krásny. Takto sloveso byť používame v kladných vetách a otázku tvoríme tak, že prehodíme osobu a sloveso byť. Ty si šťastná, ako oznamovacia veta, je you are happy. A tak v otázke prehodíme osobu you a sloveso byť, čiže are, a opýtame sa are you happy? Si šťastná? Kladná veta yes, I am happy. No a do zápornej odpovede by sme len pridali slovíčko not, takže no, I am not happy. Nie som šťastná. Krok 2. Pridajte ostatné slovesá. Pri ostatných slovesách používame v prítomnom čase ich základnú formu. Otázku a zápor potom tvoríme s pomocným slovesom do. Takže oznamovacia veta ty pilne pracuješ sa po anglicky povie you work hard. Tu nebudeme nič prehadzovať, len do otázky doplníme pomocné sloveso do. Takže by sme v angličtine povedali do you work hard? A v kladnej vete yes, I work hard. V zápornej odpovedi no a opäť pridáme tamto pomocné sloveso I do a aj zápor not, čiže no, I do not work hard. Veľmi často sa používajú v angličtine skrátené formy, takže no, I don't work hard. Takéto slovesá vám pomôžu rozprávať o vašich záľubách, o rodine či práci. Mohli by ste sa niekoho napríklad spýtať, či pije kávu alebo či má rád jogu. Krok 3. Dajte si pozor na S. Pri tretej osobe jednotného čísla, teda pre osoby he, she a it, on, ona a ono, v prítomnom čase jednoduchom pridávame koncovku S. Koncovka S sa v prítomnom čase pridáva na koniec slovesa, napríklad She travels every summer. Ona cestuje každé leto. Otázku a zápor tvoríme s pomocným slovesom does. Je dobré vedieť, že S-ko pridávame len jedenkrát. Ak použijeme does, tak k druhému slovesu S už nepridáme. Vysvetlím vám to na príkladoch. Ona má rada kávu, po anglicky povieme she likes coffee. Pridali sme tam koncovku S k slovesu like. Takže she likes coffee. Do otázky teraz pridávame pomocné sloveso do a k nemu pridávame aj koncovku S. Potom k like S-ko už nepridáme. Takže otázka je does she like coffee? No a v zápore
Taktiež tvoríme zápor s pomocným slovesom das a potom so záporom not. K like s-ko nepridávame tým pádom, pretože už sme s-ko pridali k tomu pomocnému slovesu. Čiže she does not like coffee alebo v skrátenej forme she doesn't like coffee. Krok 4. Tvorte otvorené otázky. Pre rozvíjanie konverzácie či zistenie ďalších informácií je užitočné naučiť sa klásť otvorené otázky. Tvoríme ich pridaním opytovacieho zámena na začiatok vety. Toto sú najčastejšie používané anglické zámená. What, čo, ale aj aký, who, kto, where, kde, when, kedy, why, prečo, how, ako, how often, ako často, how much a how many, koľko. How much používame s nepočítateľnými podstatnými menami, napríklad peniaze alebo voda, a how many používame s počítateľnými podstatnými menami, napríklad deti alebo knihy. Takto tieto otázočky môžete využiť napríklad pri zoznamovaní. What's your name? I'm Alex. Alebo where are you from? I'm from Slovakia. How old are you? I'm 29. What's your job? I'm an English teacher. What are your hobbies? I like reading and traveling. Na týchto príkladoch vidíte, ako pekne nám otvorené otázky rozvíjajú konverzáciu, pretože človek neodpoveda iba áno alebo nie, ale niečo vám o sebe povie a zároveň na to viete pekne nadviazať a opýtať sa niečo ďalšie. Krok 5. Uložte slová do viet. V angličtine sa vety zvyčajne skladajú podľa modelu SWOMPed. Ak by vás zaujímala táto anglická skratka, tieto písmenká SWOMPed znamenajú subject, verb, object, matter, place, time. Ak by ste to chceli vysvetliť jednoducho po lopate a po slovensky, je to v podstate kto robí čo, ako, kde a kedy. Nevždy je potrebné použiť všetky slová z tohto modelu, môžeme použiť len zo pár z nich podľa toho, čo práve potrebujeme vyjadriť. Napríklad I drive to work every morning, alebo Jim plays football very well. I work out at home in the evening. V slovenčine je jedno, či povieme Tom zjedol zmrzlinu, alebo zmrzlinu zjedol Tom. V angličtine by nám takéto prehadzovanie slovíčok však mohlo zmeniť význam vety. Tento model vám dá aspoň trošku predstavu, kde treba začať. Postupom času sa naučíte tvoriť rozvitejšie vety aj s ďalšími možnosťami slovosladu. Tak ja dúfam, že sa mi dnes podarilo dať vám jasné a prehľadné inštrukcie, ako zvládnuť anglickú konverzáciu. Ak cítite, že je toto pre vás aktuálna téma a potrebujete si precvičiť práve tú tvorbu viet a otázok, tak určite mrknite na môj pracovný zošit Základy angličtiny krok za krokom. Práve ho doskladňujem, takže bude tento týždeň opäť dostupný na mojom webe. No a odkazy na e-book a pracovný zošit nájdete v popise tejto epizódy. Ďakujem, že ste si pre svoje vzdelávanie vybrali práve môj podcast a teším sa na vás pri ďalšej epizóde.